Ahojte, som Martina a u nás v Krose pôsobím ako špecialistka softvérových riešení, manažer predaja pre Raynet CRM a ERP Onyx. Keď sme sa rozhodli rozšíriť portfólio pre našich zákazníkov pri digitalizácii aj o Raynet CRM, tak do 2 mesiacov vznikla potreba rozšíriť kapacitu o ďalšieho obchodníka. Využili sme možnosť Close Rocket Marketplace už z toho dôvodu, že nájsť dobrého obchodníka nie je úplne jednoduché, je to zdĺhavý proces, neúplne efektívny a spolu s kolegami sme sa rozhodli ísť touto cestou. Obchodníci z Close Rocket Marketplace nám presne sadli aj do našej kultúry, do našich hodnôt a profesionálnej spolupráce. S tým, že od prvotného stretnutia cez komunikáciu so zákazníkom až po samotné reportingy a uzavretie obchodu je to na maximálne najvyššej profesionálnej úrovni. Ak hľadáte dobrých obchodníkov, tak určite Close Rocket Marketplace, tam vás počkajú tí správni ľudia.